Ahojky, máme tu ďalší vlog a tentokrát to bude vlastne vlog, že vlastne zajtra ideme sa pozrieť na tú moju strednú školu, alebo teda no ideme vlakom aj s tatinom a sestrou, akože na taký malý výletik a vlastne ja ich povedem ako keby do mojej školy, že či tam trafím, lebo keby som mala akože fakt, že prvý deň do školy bez toho, aby som vedela, kde je tá škola, takže sa tam pôjdem pekne pozrieť. Vidíte, čo sa mi včera stalo? A ešte aj tento sa rozdol. Vidíte to? Proste nechtíky sa rozhodli, že proste mi odpadnú, tak mi odpadli. Ukážem vám. Tady. A musím si ich zalepiť. Oh my god! Nechtíky sú naspäť, mami. Spravené. Všetky sú hotové. Idem sa učesať. Akože určite no comment. Vlásky mám už iba jemne vlhké, takže si ich idem tak trošku natočiť so spôsobom, ako si vlastne vlasy neponičím. Takže na to mám tento opasok zo županu a okolo toho si vlastne iba obmotám vlásky a hotovo. A nechcem si robiť úplne kučeravé vlasy, že začnem od vrchu, ale treba takto začnem a budem to robiť väčšie medzery, lebo nechcem fakt, že také úplne kučeravé, ale také vonité. Takže takto úplne na voľno, takto nejako. Takže takéto medzery tam proste nechám medzi tým. Vlastne takto mi to na 3-krát vyšlo vlasy a toto kľudne môže byť aj takto. Hej. Takže len proste takto narýchlo, aby som mala nejaký objem tých vlasov. Už máme sekundička 22:52. Takže je už na čase spinkať, keďže zajtra je ten hlavný deň tohto vlogu. Čiže idem spinkať. To som už povedala, nevadí. A ja normálne, zajtra je útorok, normálne odkedy sú prázdne, tak ja proste strácam schopnosť vedieť proste, ktorý deň je aký. Ja keby som si nezamyslela, ja neviem proste, že zajtra je útorok. Reálne by som si myslela, že ja neviem, asi pondelok alebo streda. Reálne. Takže prázdniny ma troška kazia. Ale neriešim. A idem spinkať, takže good night. Vidíme sa zajtra. Máme tu hlavný deň, no a hneď z rána som sa pomýlila. Ako môžete vidieť, som si zabudla zalakovať najskôr vlasy, takže som si musela namotať naspäť. No, snad ste sa v tom nezamotali. No a kučerky dopadli takto. Tuto sa to zdá, že sú úplne kučeravé, ale oni mi padli a boli fakt krásne. Dobré ránko, každé ránko, pekné ránko. Ako môžete vidieť, nestíham akože extrémne, takže sa ozvem potom. Potom niekedy, keď budeme už vo vlaku pokojní, jo? Pa, pa. Hneď z rána fúkalo ako ožločak. Vidíte, jak mi tie vlasy lietajú. Našťastie mi nepadli. No a už nám prišiel vláčik a odviezli sme sa do Bratislavy. A tu máme takú zrýchlenú cestu do mojej školy. Tam je. Áno, musel som použiť aj mapu, lebo trošku som sa zamotala. Nevedela som, že do ktorej strany mám ísť. Ale našla som to. Nice.
A doma som. Ale to... Nič ste nepočuli. Lidičkové, tu sú samé škôlky, samé školy, všetko to tu je nakúpené a neviem, jak som to dala, čo ho riadiť. Ale viem, že ešte jedna tu má byť, škôlka, takže ju musíme nájsť. OK, toto si pamätám, že sme išli týmto malinkým chodničkom a tu je tá škôlka, takže idem dobre. Teraz musíme ísť na opačnú zástavku, ktorá je, že... neviem. Nakoniec sme nešli ani na tú zástavku, lebo sme išli inde, lebo mamina si pripravila prekvapenie, že pôjdeme do kina, ale o tom potom. Ešte predtým sme sa išli pozrieť na tieto nové budovy mrakodrapy. Stále neprestáva fúkať, jak život, ale je teplo. Išli sme do Eurovej na sushi, Niky si dala mekač. A potom sme išli na zmrzku, ktorá vyzerala takto. Ja som si dala 2 sorbety. Vrchná je malinová a spodná je slivková, ktorá bola výborná. Zatiaľ sme si sadli na tieto schody k Dunaju, kým sme to jedli. A čo by to bol za vlog, keby sa mi nič nestalo. Prvýkrát v živote ma štipla včela. Extrémne to bolelo, extrémne. Ale tak prvýkrát je prvýkrát. Tak toto akože neviem čo je. Išli sme sa pozrieť do half priceu, lebo tam mali extrémne zľavy, aj tak sme nič nekúpili. Konečne prišiel ten čas, išli sme do kina, ale nie len tak do hociakého kina. Toto bolo VIP kino. Ak sa pýtate, čo tam všetko bolo, alebo tak boli tam tieto čipsy so syrom neobmedzene, pukance slané aj syrové neobmedzene, pitie neobmedzene a polohovateľné stoličky, teda kresla. Takže toto všetko ste mali v cene a jeden lístok stál vlastne 20 eur. Pobrali sme toho veľa, keďže to bolo v cene, no a tu je moje prvýkrát vo VIP kine, áno, bola som prvýkrát. Hneď som si zobrala 2 koly, pukance, aj čipsy a takto vyzerá to kreslo, ktoré proste je polohovateľné. Bolo to úžasné. Wow. Tatino so sestrou išli na Jurský svet, ale ja nie som moc na takéto veci, takže ja som išla s maminou na Šmolkov. Ešte sme že v procese pozerania, ja som si odskočila na vecku, keďže som vypila poháre kofoly. Idem si ešte jednu tapovať. Akože neviem, či to vypijem už celé, ale akože sú v pohode tí šmolkovia. Skôr viacej pre deti, ale nehovorím, že by ma to nebavilo, takže idem pozrieť s ním rýchlo, aby som vedela, o čom to je. Áno, toto všetko sme pojedli, popili. Deti bola šikovná, rozsypala popcorn, ktorý odletel až tam. Trošku sme sa pomotali v Eurovej. Len jemne. Čak? Ideme domov, už mi za chvíľu doma. Bude hol. Nikinka trošku haraší. Ale bude hol. A aby bol tento vlog dokonalý, babke sa rozbil mobil. Až takto, áno. Trošku som si dala meloník, pardon, bol fakt výborný a melón v lete proste neodolám. Sme doma. Mobil vypadá. Joj. Drž mobilek. OK. Sme doma a idem vám ukázať ten sľubovaný haul. Sú to síce 4 veci, ale podľa mňa sú to fakt krásne úlovky, ktoré som ulovila v New Yorkeri. Ja milujem New Yorker. Vždycky tam necháme trošku viac peňazí, ale nevadí, za oblečenie dám. Máme tu prvý úlovok a to je vlastne takýto krásny topik, ktorý je biely. A toto je ohraničené vlastne takou čiernou. Ramienka sa dajú krásne aj utiahnuť, tuto vzadu. A ten stál 3,99. A ja vám to ukážem, ako to na mne vyzerá, takže...
Ďalší rúžový úlovok a to je tento krásny, prekrásny topík. Síce stál 9,99, takže vlastne 10 eur, ale oh my god, ono to je vlastne po prvej to rúžové, čo sa mi strašne páči, po druhé táto látka proste takto, že to vyzerá. Po tretie sú tu aj mašličky, tuto asi 3 mašličky sa zavezujú. Takto. A má to aj krásny výstrih, takže toto, keď som videla, je to moje, mali iba M-ko, L-ko, tuším aj XL-ko, S-ko nemali, ani XS-ko, takže som si musela zobrať M-ko, ale vyzerá, že by mi mohlo byť, že by mi to nemuselo byť veľké, takže sa poďme na to pozrieť. Krásne rúžové rozšírené leginy. Majú úžasný materiál, taký príjemný. Pardon. A tento vrch nie je len taký obyčajný, ale je to vlastne takto ohnuté. Ono sa to dá mať aj takto, ale takto je to také akože krajšie. Také ohnuté. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. A ináč tie stali, že 14,99. A nakoniec, aké inej farby ako rúžovej by mal byť tento úlovok, takže rúžový. Zobrala som si schválne M-ko, aby to bolo také krásne, veľké oversize. A je tu taká krásna baby pink a tuto tento obrázok akože milujem. Milujem. Je tam, že me and my girls. Chápete? Akože ešte jeden by sa tam hodil, keďže my sme 4 dievčatá, ale nevadí. Je fakt krásna a tuto má aj bačky, hej. A tento materiál, on to také to hebulinké, hej. A tá stála, sekunda, 19,99, takže vlastne 20 eur za takúto prekrásnu mikču. A tá vyzerá takto. Na konci videa, takže sa s vami lúčim. Pa, pa.